prosím. To jsou ty lacné, nekvalitné menovky. Ale počkej, vyzerá skvělo. Ano, ale vůbec nesplňuje svůj účel. A podle mě se sem hodí. Ano? Hodí se tak akurát na zem. Pozri. Počkej, ale proč nelepí? No to já nevím. Prosím tě, už z internetu nikdy nič neobjednávaj, dobré? Ukaž, pozri. Můžeš to poslat rovno naspäť. Dobre, ukaž mi to. Pozri, to mi stále iba 3 eurá, no tak chcela som ušetriť. No. Normálne stojí aj 50. Keby si stále nešetrila, nemusel som sa takto vytočiť. Rozumieš, vyrábajú lacné, nekvalitné šuviksy. Ty si neodlepil fóliu. Ale vieš čo? Môžeme objednať tú kvalitnejšiu a dáme si ešte po stranách vyriť ornamenty. Čo? To by koľko stalo? No, tak do 120 eur. Táto je dobrá. No, 3 eur.